Ako mladý chalan, 17-18 ročný, som hrával v dedinskej kapele. Hrávali sme na zábavách, na svadbách. Keď som si vypil, nemal som trému. Bol som odvážnejší. Tak som si vypil vždy a bol som frajer. Myslím, že tam niekde boli začiatky mojej závislosti. Pravdu povediac, na alkohol mám spomienky od nepamäti. Už ako malý chlapec som tajne koštoval domáce víno, ktoré naši robievali každý rok. Popíjal som, keď som bol na strednej škole, na vojenčine a takisto potom v robote. Vždy bola príležitosť, narodeniny, meniny. A keď nie, tak sme sa zložili po 10, po 20, každý deň dokola. Oženil som sa, narodili sa deti. Málo som zarobil, preto som išiel robiť do bane. Veľmi rýchlo som zapadol do kolektívu. Po šichte sme chodievali do krčmy. Alkohol sa pre mňa stával dennou potrebou. Zo začiatku som si vyberal, čo pijem, no neskôr mi to už bolo jedno. Pil som stále viac a viac. Pri ťažkej práci v bani začali problémy s rukami, preto som bol preradený na povrch. Vtedy sa začala naplno rozvíjať moja alkoholická kariéra. Pil som tajne aj v robote. Hádky s manželkou, ktoré začali už dávno predtým, sa stupňovali. Deti na mňa zazerali, radšej sa mi vyhýbali. Viackrát som pod vplyvom alkoholu jazdil na aute. Raz po nočnej som celý deň pil s nejakým kamarátom. Vôbec som nemyslel na to, že večer mám ísť znova do roboty. Zaspal som. Keď som sa zobudil, totálne opitý, som sadol do auta a ťahal na baňu. Vtedy sa to stalo. Zrazil som cyklistu, 19-ročného chlapca. Mal som viac ako 3 promile alkoholu v krvi. Ten chlapec má približne toľko rokov ako môj syn. Mám veľmi rád deti a neznesiem, keď sa im ubližuje, hoci aj vo filme. Keď mi manželka oznámila, že ten chlapec bude mať ochrnutú ruku asi na celý život, myslel som, že je koniec. Nevedel som, čo ďalej. Musel som sa opiť znova a znova. Chcel som zabudnúť na tú strašnú udalosť. Po dlhom presvedčovaní, hlavne mojimi staršími bratmi, išiel som do nemocnice na psychiatriu. Po mesiaci som sa vrátil a prehlásil hrdo, že som už zdravý, že už nepijem. Manželka mi samozrejme neverila. Pohádali sme sa. Vyhodil som ju z domu. Deti odišli s ňou. Zostal som sám. Začal som pomýšľať na smrť. Vlastne chcel som sa upiť k smrti. Chcel som sa zabiť. Zostal som sám so svojou drogou. Nemám kam ísť, nemám domov. Nikto mi už ruku nepodá. Iba ten, čo sa mi podobá. Stratil som rodinu, priateľov, šťastie. Túžba po smrti každým dňom rastie. Som stále v tranze, spitý pod obraz. Často sa stáva, že myslím na poraz. Nepomôže plakať, nepomôže nariekať.
Porozmýšľaj, či chceš žiť alebo umierať. Nepomôže plakať, nepomôže nariekať. Vráť sa z pekla na zem a skús sa spamätať. Veľa ľudí trpí vďaka mne. Tá myšlienka ma škrtí. Preto na zdravie opijem sa znova, aby som zabudol, že život je škola a ja som prepadol. Nepomôže plakať, nepomôže nariekať. Porozmýšľaj, či chceš žiť alebo umierať. Nepomôže plakať, nepomôže nariekať. Vráť sa z pekla na zem a skús sa spamätať. Oplatí sa žiť, nepomôže plakať, nepomôže plakať, nepomôže plakať. Oplatí sa žiť. Táto pieseň vznikla spontánne po mojom návrate z 10-týždňového protialkoholického liečenia vo Veľkom Záluží, keď som doma uvidel spúšť, ktorú som tu zanechal, a keď som si naplno uvedomil, ako som doteraz žil. Veľmi mi pomohla na začiatku mojej abstinencie. Neskôr som ju zaspieval na niekoľkých stretnutiach a zistil som, že môže pomôcť aj iným. Za to, že dnes žijem plnohodnotný život abstinujúceho alkoholika a už ani zďaleka nemyslím na smrť, môžem ďakovať mojej rodine, bratom, ktorí ma presvedčili, že sa musím liečiť, a hlavne samotnému liečeniu. Život v liečebni vôbec nie je strašný, ako si ľudia myslia. Najdôležitejšie bolo priznať si chybu a otvoriť sa komunite. Ako každý nový pacient, i ja som bol uzavretý do seba a ťažko som sa otváral okoliu. Ľahšie bolo písanie denníka, kde som si mohol vyliať srdce, posťažovať sa, ale aj kritizovať. Postupne som sa naučil hovoriť pravdu, nič nezatajovať a zistil som, že začínam byť sebakritický. Na liečení boli aj chvíle oddychu, športu a zábavy. Rád spomínam na mikulášsky večierok. Nikdy by som neveril, že bez alkoholu sa dokážem tak výborne zabávať. Prvýkrát v živote som tancoval triezvy. Liečenie mi otvorilo oči a vrátilo ma späť do života. Bola to škola, ako začať žiť nový život. Pochopil som, že to dokážem, len ak budem abstinovať kvôli sebe, a nie iba kvôli rodine a okoliu. Je to môj život a chcem ho prežiť naplno. Viem, že závislosť na alkohole je celoživotná choroba, ale dnes viem aj to, že sa s ňou dá kvalitne žiť. Veľmi rád sa pravidelne vraciam do Veľkého Zálužia, no teraz už ako abstinujúci alkoholik, a snažím sa pomáhať novým pacientom. Abstinujem 2,5 roka a predsa cítim, ako sú všetci okolo mňa v strehu. Každý týždeň navštevujem spolok abstinentov, kde mám nových priateľov, s ktorými si vždy máme čo povedať. Mám tam kamaráta, ktorý 31 rokov abstinuje. A to je dôkaz, že sa to dá. Nevedel som si predstaviť, že už nikdy nevypijem ani kvapku alkoholu. Ale teraz viem, že chcem abstinovať do konca života. Samozrejmosťou pre mňa je suchá domácnosť, čiže u nás doma nenájdete kvapku alkoholu.
Počas mojej alkoholickej kariéry som narobil veľmi veľa zla, ktoré vyvrcholilo až ťažkým ublížením na zdraví. Čaká ma súdne pojednávanie a trest a život určite prinesie veľa problémov a ťažkostí, ale už nikdy ich nebudem riešiť alkoholom. Dôležité je chcieť. Viem, že mi nebude nikdy odpustené, no ja chcem žiť a pomáhať ľuďom na každom kroku. Aj preto som začal písať ďalšie pesničky, ktoré mi pomáhajú v abstinencii a ktoré možno pomôžu aj ďalším ľuďom. Bol by som rád, keby moje piesne pomáhali všetkým ľuďom závislým na akejkoľvek droge. Nepomôže plakať, nepomôže nariekať, porozmýšľaj, či chceš žiť alebo umierať. Nepomôže plakať, nepomôže nariekať, vráť sa z pekla na zem a skús sa spamätať. Oplatí sa žiť, nepomôže plakať, nepomôže plakať, nepomôže plakať. Oplatí sa žiť.